Takže čaute, to som ja Laura u tohto videa. Tentokrát to video bude vykladací otázky. Tu je kamoška na bicykli. A je tu aj bicykel. Priam na bicykli je. A budeme si vykladať otázky, takže môžeme začať. Takže moja prvá otázka znie. Vieš čo musíš urobiť? Dones, chyť sa štyroch predmetoch rôznych farieb. Do 7 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nepriana! Nestihla si, prehrala si. Takže kamoška prehrala. Má smolu. Teraz ty mi vykladaj otázku. Takže tvoja prvá otázka znie. Ideme tam. Takže jej prvá otázka je, aby som čo malo robiť. Jak sa volá to? Vieš, aby si bola v slow motione. Aby si bola vo slow motione. Takže mám bežať, ako keby som bola v slow motione? Áno. OK. Ale musíš, aby mňa to videlo. Takže musím nejako točiť kameru. Tak maj to takto, OK? Aby ma to videlo, dobre? Jo. Trošičku nižšie. Takže. Nižšie, ty. Takto. Takže, 7 sekúnd už prešlo. Urobila som to fantasticky. Teraz, moja druhá otázka je. Povedz jeden idol a potom ho ešte pomenuj. Aký idol? Proste, povedz 3 mená tvojich kamarátiek. Dobre. Tak, Laura. To som ja. Laura, druhá Laura, potom Sára. Iba 3 mená. Sára, OK, stihla to, ale do 7 sekúnd, ale stihla to. Takže teraz ty mi vykladaj hociakú otázku. Povedz mi, aký strom máš najradšej? A aká sa to... Do 7 sekúnd? Aha. Raz, 2, 3, 4, 5, 7. Vrba! Neprijaté, takže som prehrala. Mám veľkú smolu. Nevadí. Takže ešte ja ti musím vykladať jednu otázku, zlatička. Do ktorých všetkých chalanov si bola zalúbená? Áno, musíš. Do 7 sekúnd to musíš urobiť. Raz, 2, 3, Koľko ich musí mať? 2, 4, Adam Obušek a Maťo. 5. OK. Takže to bolo všetko z tohto videa. Určite tam nezabudnite dať like. Ak sa vám to video nepáčilo, tak si naserte. Takže čaute a na budúce natočíme lepšie video. Ona je opýta. Čaute.